Ping-pong je po piči. Zohrajme sa spolu. Zahrajte si s nami. Bracho, podávaš. Podávaš, hovorím. OK. Máš nejaké podpísané loptičky? Podpísané ping-pongové loptičky? Analytik urobil beat, Arem, ktorý letí rýchlejší, ten, ktorý není taký jak ty, ale rýchlejší vždy letí jak my. Plamen, oheň, istý a tým, zapínam mobil, natúkam tým, zavolám moc vesel analytik, položím, zaradím na plný plyn, zrýchlujem, valcujem okolie rýchlo, jak vojaci Gréci, Sparta 300, bodujem, pakujem, haluse týpkom, si pomalý, nudný, lamák, nikto pozorujem, pomale celá, i hneď píšem rýchlo a veľa, dobrý efekt a musím bežať, pálim a v hube, a keď jem kebab. Yeah, tak sa u nás hraje ping-pong. No čo, máme tam ešte niečo? Chcete ešte niečo? Neviem, padla tu otázka, že s tónom alebo bez tóna? S tónom alebo bez tóna? Bez tóna? Tóno sa s nami nekamarádi, hambí sa? Je ti zima, Tónoško? Tónoško, je ti zima? Čo? Máme tu aj druhý mikrofón, neboj sa. Aj, tomuto už sa nevyhne, starý. Hej, poprosím tento mikrofón druhý vyššie. Vyššie, mikrofón, tento. To je ten druhý. Yes. OK, už tu máš aj mic, brácho, nachystaný. Čo je? Dávaš to? Hej! Zajeb, univerzálny hráč! Poď, univerzálny hráč! OK. Daj si mic test, brácho, ešte. Vyskúšaj, či je to dobré. Raz. OK. Spino, povedz im to. Si Lajdakovho otca syn, jediná. Mám na teba otázku, počúvaj. Pozor na teba niekde drzí. Prepač, moja chyba, úprimne ma to netrápi. Nebudem pritakávať jak volatý puzík. Čakáš oblek kravatu, no asi dá. Nepláky! Prípada ti to divné. Baví ťa byť tým, ktorý iba pribývne. Poradím ti, sleduj osoby vplyvné. Pri ceste na vrchol sa tomu nevyhneš. Občas to býva nutné, no keď nevieš, jak na to dopadne, smutne. Bacha, nech ti to do hlavy nestupne. Niekto drzejší, jak ty ťa rýchlo spustne. Spúte ti padnú viečka, jak decko, ktorému ukradli sečka. Pošlo ťa do kúta zhoríš, jak sečka. Ty šampión, budeš na najnižších troška. Pamätáš v škole, keď si mával pravdu a prepnutý učiteľ nezniesol. Muži nemôže mať pravdu, to je v konečnom dôsledku na stratu. Kto? Aby si to nebol ty, tak s kľudným svedomím zorať hodnoty. Nech na silu drzí neskočíš, jak krapko po palce držíš. Ty kto? To som, čo som, ty som. To si ty? Ten malý veľký kokot. To si ty? Ten veľký kokot. To si ja. Ten prirodzený konflikt. Ono. Ty som bol taký, aj keď som bol malý, aj keď som bol starý, aj keď som bol teraz. Nenávidel som každého tupého, veľkého, namakrovaného. Jeba. A jebem na takých furt, lebo sú kokoti a oni to nechápu, lebo sú kokoti a preto píšem toto, aby tí kokoti vedeli, že sa ich nebojím. Kokoti. Nemáš tak povedať, čo treba povedať, ak ide o to, jak dojebať pozera. Nemám problém, bro, stačí ma zavolať, vždy som taký bol, a je to nádhera. Kokso od hamby, ten skurvený zákerný feťák a lúzeron. Kokso od hamby a všetci sa smejú, no není to super. No dobre, lebo on to vie, že keď ho neojebe, tak ho to pojebe. Sleduj pozorne, ako to postupne jebe, až tak, že mu hlava pribuchne. Som drzý, jak nejeden slovenský šťastník, drzý, jak nejeden slovenský básnik, drzý, hrdý, silný a dravý a pripravený reprezentovať Tatry. Drzý, jak opica, drzý, jak kloštica, Jaro Nohavica je šéf. Drzý, jak opica, drzý, jak kloštica, Milan Lasica je top. Som drzý jak John, McLean, Phillips, drzý jak William Gibson, Boy, drzý jak nasrané včely v roji a drzý jak nadržaný jelen v ruji. Plný tých vecí, čo treba povedať na sorry, no niekto to musí povedať. Tak že tu ide o veľa, klakni si na svoje kolena. Poprost mám, možno potom sa zlutujem, inak nič, sorry, lutujem. Nemôžem skončiť rovna, keď bodujem, som síce drzý, ale aspoň nekalkulujem jak Hansen a robím to s humorom jak Redman a robím to pre ľudí jak Batman a keď to furt nechápeš, tak neviem. Tóno S! Obrovský! Veľký bordel pre Tóna! Priprav sa na Žeči sú zlý túr, Strapo a Tóno Suchota! Čo budeš tam? Dík, brácho. Díky! OK, ideme ďalej!